Prvý gól hostí strieda hráč číslo 10, Balok Roman. Stav zápasu 0-1. Von! Sonia, ostávaj vzadu tak. Kontroluj sebe, zavrískaj na každou, vidne stíha. Dobrá, dobrá. Pojď, Marek, pojď, Marek.
hlavu noho, poď! Šta si zavezan, Lukáš? Pozor, Paro! Paro, zostaň! Marek, odrazená! Šta si zavezan? Majo! Roman! Poj na polovicu, vidíš, že tam stávajú. Pozadu zaťahni! Otočte sa! Tomi! Daj mu! Nepreberaj tam v strede, daj toho ruka! Daj! Radšej za hračo meter, jak máš zubeného v boku. On nevidíš lopu. Lemon! Dobejuj! Poď hore, vytloď! Vrácaj! Ale počkaj,
Výborné. Matúš, pozor na to, Matúš. Posledný hráč. Preber mi hráčov, kde stojíme? Keď si zoberie ísť stále na kára. Tam hlavy nebúli, tak poďte sa hlavu.
Ale takže nebudí hlavy pri sebe. Chodí vám Boha. Čekaj, lopta nebola, to lopta bola tam. Tomáš. A čom bolo, keď nebolo sledované? Tomáš bolo. Aký hore, daj, hore! Coňa, Coňa, za Láciom! Очень важно, очень важно.
Zastavte sa, Marek, áno, kľúč! Rado! Takuje nám to, pomáme to je! A si neviete prihrať jednu prihrávku medzi sebou. Poďme, poďme, začne behať! Luky, vysoko si, Luky! Ale Míjano! 20. minúta prvého polčasu. Vyrovnávajúci gól domácich strieľa hráč číslo 7, Piskor Valentín. Stav zápasu 1-1. Pozor! Poďme tu samé! Prvý! Dobro, dobre. To je riska na tu. Postavte sa na tu na svoje šikony! Začo! Počáre mu na to, nie tu chlapci, ale počáre, pozálej na to! Hezke tam máš tu. Sedeť! Super, Edik, super! Tomáš, nehráme! Čiže nikto by môže, ne? Dobrá, cikové, ne? Čo to zdešia? Cigáni. A jasne, že hej! Evo, pomôž, Evo! A centri, Jaro! A tu sadu, Timo, hač! Kubo, však spáľom, spáľom stojí pred Timo, kde Lukášovi dávaš prídavku. Však mu posunúť vedi do prestoru, však. Jednoduché riešenia si vymýšľajte, nekomplikované. No! Za ňo! Ver, hraj! Sám si! Sám! Naveďu, neboj sa! Poď Tomáš! Prvej! Ostatino! Jaro, sledu, Jaro! Tomáš, čo vymýšľaš? Čo vymýšľaš, Tomáš? Ale povedz mi, čo vymýšľaš? Hore! Hore, tu ješi, ne? Doma! Však pozor na tie veci, však vy nesti na ihrisku! Hore, ma tu hore, ne? Poď na svoje, Miťo, poď! Ďakujem!
dáme gole. Otto, získaj!
32. minúta prvého polčasu. Druhý gól domácich, to je hráč číslo 8, Jurčo Marek, stav zápasu 2-1. A ešte poďme, Kubo, ešte! Nemôže tak ľahko, tak? Kliš! Jaro, vrácaj dozadu! Nie, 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 nie
Pohraj si, pohraj s druhými pohraďmi, lebo pozor na nejaké také zašívanie. Na istotu dáme do priestoru, odtiahneme si, do priestoru si nabehneme a tam lopta príde po medzi obrancu. Ešte, pán. Ešte 10 minút, ešte. Parora!
komu, chlapci, vidíte mi dvaja k nemu, však to nemôžete mi dvaja k nemu ísť. Poď! Daj hlavu! Dobre, Roman, dobre, dobre. Maľučky! Marek, Tino, Tino išiel proti ti počiarek, lebo ty bájete k nemu, on nemá kde, on nemá kde ju prihrať. Nevedel, že ku mne beží Tino. Postav sa na čiaru, vidíš, on ide proti ti, sa rozbehni. Striedaniu hráča číslo 8 Remenský Jaroslav vystriedal hráč číslo 13 Polák Peter. Ovo mu daj, to je ono.
trénuj! Center tam.
Pomôžte mu Tino! Nedobre, páno! Pozrite sa! Všetci ste hore! Zase! Leruš! Opačná! Dole! Miťo, Miťo, veľa! Podozaj! Dobro, poď, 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 Kopaj tam, jak tá gola. Dobre, dobre, Soňa, dobre. 50 metrů. Ono, pekne, pekne. Ideme sa teda. Miťo. Miťo, pújte, Janko. Marek Šerba, dobro. Do vnútra, do 16 zakončilo. Kolopty, kolopty! Nechávajte! Nevymýšľaj hlavou, to kopni hore! No! Matúšak, máš to na hlave, Matúšak! Nemôže zopírať, lebo ju stráci. Nemáme stred! Nemáme stred! Matúš! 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 Pada ti na hlavu, šepe, ja Tome, otoč sa, Tome! Predlúž! Nemáme zase stred, nemáme! Nierov! Ha? Nierov, sám. No, co? Dobre, čo mne zvineš mi telefon? Poďuj! A to je nič toto, to je všetko. Na čaru, ľud. Na čaru. Počaru, daj, daj počaru, Jano. Tak, pozri sa. Dobrý, dobrý. Poď tu ma, poď. Pomo, Soňa, Soňa. Ešte. Soňa. Jeden, jeden, poď, poď, poď. Poď, daj, kúboj, kúboj, daj. Naráž. Ale. Hej. Dobre, to tam si 20 došiel. Dobre. Dajte si. Marek, vysoku, nebo slunko švíci. Soňa! Zomovci, poď! Kto to máš? Páči, ho ruky má na ňom, vero, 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 vero! Dobro. Chudí! Uhuhu, už beží! Tino, skôr, Tino, prečo neprvím do týto? Pozri sa. Teraz! Poď, Jani, Jani! Poď, Jani! Ten, ten! Daj! Poď sa von, vlasy! Dobre, veľa tu. A tu môžeš? Otoč, otoč! Otoč, otoč! Zakúva! Zakúva! Daj mu! Hej, hej! Mám! Mám! Ale máme! Máme! Peťka! Dobre, Matúš, divane!
Marek, daj skorej loptu od nohy. Dobre. Marek. Venus are. Kľud. Nechaj tak, Venus are. Rejme. Do lopty, Marek. Ale koto sú moja, to je lievo. Dobre, Lace. Piro! Sami to, sam! Roman, ty se uzeraš. Dobre, dobro. Pýtaj si, Dačo! Vy to sáni, Mitro. Pýtaj si. Teď ju, pojď. Na tebo má tak. Marek, do prdele, hej, čo mne prvý dotykovali, doprežu až veckému pýval. Víťo, 8, Víťo. Perši mu má dát na to náražačky, a nie. Ucekaj, Marek! Marek! Dole, Marek, dole! Slunko! Zránu! Pozor na odraze, Lupino! Zabehujte, Luky! Nevadí! Vyskajme! Pozor, Palino! Prvej! Jednej! Dojavno! Sam! Otu! Strieľame!
Tomáš, poď! Jari, uvažím Jari. Kto? Doma? Striedanie mužstva hostí, hráč číslo 11, strieda hráč číslo... Tomáš! Tomáš! Hráč číslo 11, teda Zvodár Tomáš, teda hráč číslo 12, Chakaľák Tomáš. Vidíte, že je voľný priestor, dobre, že sa máš. Kopnú tak, jak uznal za vodné. Dobre, dobre. Uznal za vodné, to tam svedčí. O čom svedčí? V tej morálke. Nie, o čom. Také viezdy zakopujú lopty. No, tak do zárna, jak my. V 19. minúta druhého polčasu striedanie v mužstve domácich hráča číslo 6 Štěrbák Marek, strieda hráč číslo 12 Eštok Jan. Pozor, nezašívajme sa! Ja nás gola ešte jedno. Áno. Teraz! Áno! Pozor! Jeden, jeden! Hore, hore! Hed po čare! Posúvaj! Vycáhni dopredu, vycáhni dopredu! Počkaj si na hráčo, počkaj! Už ti ide! To je dlhá. Podá, ja to čari! Hore, poď hore! Tu je hráč, palo! Zvonia, vyzvaní to von, Zvonia! Júš, za tebou! Ľuďo! Ľuky, úpeš, vidíš, ty byš tam. Poď, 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 tu, poď! Dajte si, dajte si! Váro! Dajte, dajte, skáči! Veľo, veľo! To ale to je! Už mu daj to čiari, to je ono. Už je zle. Pustíš, Peťo! Daj, spýtaj si to čiari! Po čare, po čare! No a tam ho jak stoja, neznáš? Nie, neznáš, a nedobrá oka. Toňa, Toňa, nie tlačí do 16. Co? Tome! Nechaj, nechaj! Ale ideš kúl! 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 Ale ideš kúl!
počiare, počiare kako. Ja neznam, Tonjo, čom tu sela, sadaš. Rane, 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 bolo streljano. Nekaj, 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 nekaj. Stave si rastrlo, tako možemo to pravi, da to posu lavele. Roma, nic! Ajde, sad te rani strela, nic. Čo máme tu s nimi, za to, že máš tú kameru. Tak poviem, co? Kedy môžete tedy... No nie, to potom treba vypnúť normálne, záznam. Však to je, co, tak to bude sa odmať, že tu bez divákov, že hrá. Stačí iba zvuk. No, stačí zvuk vypnúť, no tak, prebať. Ale Jučo, dohodnite sa spolu!
Prosím vás, viete, čo to znamená toto? Dajte bránu! Ja sa len pýtam, nech sa páči. Ja sa len pýtam, či náhodou viete, čo to znamená. Ale nech sa páči, nožka. Ja len sa pýtam, či viete, čo to znamená, keď je tam červená. Proste, no tak vyzerá, že hej. Zúrio, keď mal takú šancu, tak sa zaveší gola, že... Jevo! Nedávaj tam koleno a to... Otoč, otoč! Otoč! Mičo, sám! Nemôže! No! Mičo, sám, Mičko, sám! Získajme! Peťo, poď! Ešte, ty, Peťo! Dobre, Jano! Ešte! Sam! A už je otoč, už je otoč! Náražačka! Náražačka, stáno, však tu náraz, stáno! Čo mu je? Čo mu je? Čo mu je? Za tebou! To už nič to. Peter, za sebou máš hláča! Veste do šestnáctky! No! Vyťu za sebou! Už mu daj počare, daj mu počare! Ešte! Je všetci utočíte! Hráčo, je vypadu! Poďme! Vyťo, pýtaj ho počare. Druhej! Pozor, nie tak! Peťo, pojď dozadu si, neútočník! Zalova! Ostaň, áno, pozdiel mi váža! Miťo, štyrka, Miťo! Ale komu pre Boha živoho táto je? Áno, aj ty pomeni! Daj hore! Pozri, jeden na jedného ostal! Čak už daj hej! Pre Boha živou, muž ísť ňu! Daj mu pred vody! To už nič. Rana! Zastavené všetko, chlapci. To ide. Zastavené. Nie, to je... Zastavené, to je všetko. No to ide všetci, jedno trh do šestnáctky, však tam tomu prihrá! To je zastavené! Pozor, Jano! Toňa, cískaj to, poďme polovičo. Center! Dobre, Petr, dobre. Zdravé! Chudí! Ľudka! Zdravé! Pôjdu do sobe. Lado, ale kľud. Jasné. A kto je to? Kubo, desiatka. 30. minúta druhého polčasu. Predanie Mostre. Domácich. Hráča číslo 10, Škody Jakub, streda hráč číslo 14, Melník Radovan. Center! Otoče! Je to možné toto? Pojďte von, pojďte! Kachy! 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 Kachy
Nemá nikomu? Kde to ta lopta tam, co šla? Dobrý, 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 Gdzie ma loptu? Roman, Roman wyższy na nią! Dobre, ma. Jemu bliższy, jemu, albo taki, ej! Bramę! Stano! Wy nie dacie ani z pejki gola. Już nie. Już nie. Już się zda, że już nie dają gola. Nie. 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 To ta bez dwóch koniu. Naszą chłapę dał mi. Ten miał będzie, że i szło. Nie, bo ona nie syna, co zaduje. Ej, o blisku, dosz tu mnie lec! Paczku, Piszam ziemię, bo to brałko i dunio, bo pisa to nie zaważył, że... Let's go.
koncentrovat. Luki, to co jsi chcel teraz? Ja tu môžem ani na pivo, ty môžem ísť na pivo. Otvorila. Hej! Fal, fal, máme fal! Kopaj, kopaj, Joni. Tridsiata 8. minúta druhého polčasu. Tretí gól domáci, tria hráč. Číslo 11, Jurčo Lukáš. Stav zápasu 3-1. Marek! Hej, to! Nezbavuj sa, Loty! Čom z ňu beží, no toto je? Druhého polčasu stredanie mužstve domácich hráča číslo 9 Guzej Stanislav, strieda hráč číslo 13 Pavlov Marian. Môžeš dať hlavu! Dobre, dobre, dobre. On je Marian, on je zostaje. Jau!
ali jak se, bolo vidno, bolo vidno, že chcel ovak. Dobre, ale musel sem trovať. Mom, ale vidno šancu, že majem tak bolo. Ojte ma, Antonia! Vidno šancu, že sa dajem. Na toto čekaj, na toto čekaj. Presne na toto čekaj. Môžeš z jednej! Head z jednej! Ruky, ty už ucekaj! Už ucekaj! Ľud, ľud! Ľud! Ideš, Ruky, ideš! Zrazom náraj! Center! Môžete mu dať to! Keď majú zapasy dobre, tak dobre, ale ja mám tak slabé, že to nič. Vystreľaný! Nevystreľal, tak kde? Dobre, Mišelka, dobre. Dobre, ale to je blízko. Ale to je dlho, rozumíš, to nemôže búznuť. Ne, my nevystreľali. Rajme, rajme! Ale mal priestor, mohli vystreľiť. Mne sa veľmi páčila myšlenka Lešického, jak Bertika hrala celý zápas v Chelsea. A jak dostal na peťke normálne jeden takú parádnu prihrávku a toto nezastavil a vracal naspäť na 16 tým balónom pánom Gulovom. Toto šumu, toto a ja bardzo veľa chcem, že... Lešický povedal 16, hodná situácia. Vydal si už stredu do rávkoj, vydal si toto, jak to rozdáte, to bolo jednoduché. Ja to dám linku. Luky, nie je sám, tá ty. No, už mu daj. Už aj Lukáš. Super, Janko, dobre. Škoda. Pozor, že spočíva v obsajdze. Dobre, dobre, daj mi, dajte si. Pozor, Janko, je Rado, pozrite mu. Dobre. Ja nechvyslím. Dobre, kde mu, dole! Super, Janík, super! Tu počale! Super, Janko! Marek, sám ešte tam! Marek! Sám, Marek, sám! Ale už dopredu, bež! Super lopta, super lopta! Skončil sa zápas 22. kola prvej triedy oblastného futbolového zväzu Michalovce medzi domácim klubom Žbince a Koromľou. Konečný stav zápasu 3-1. Vážení priatelia, o týždeň odchádza naše mužstvo do pustého Čemerného. Začiatok zápasu je o 17. hodine. My sa na tomto ihrisku stretneme vlastne až 26. kole, to je v nedeľu 16.6. kde o 17.30 privítame v poslednom zápase, to znamená o tom 26. kole Krásnovce. Pretože medzi tým 24. kolo